Čaute ľudia, vítam vás u nového videa z časti Havok, The Mining Dead Minecraft a part 2, takže teraz si tu ideme lútiť a keby ste si chceli zahrať takúto hru, tak máte link na IP adresu v popise a bol by som veľmi rád, aby ste nás podporili lajkom a odberu pre viacej takýchto podobných častí z Minecraftu. Dobre, takže už môžeme rovno začať a ideme na to. OK. Tak ma tu trochu iritujú. Poďme do Atlanty. Nie, aby som išiel do School Zone, ja chcem predať. To mám. Nemám žiadny loot. Tak ja pôjdem, ok. Potom sa na mňa teleportuje. Ja si idem tu. Ja si idem toto. Ja si idem farmiť zombíkov. Si idem farmiť zombíkov. Na brut. Dobre. Chceš sniper alebo pistol klipy? Ak máš snajperku, tak kľudne. Nemám. Nie. Dobre. Tak ma zabil brut. Dobre, sekery predám. Bolak si nechám. Toto predávame. Tak si nechám jeden. Toto si nechám. Čo tiež predám. Scope sa asi. Na LMGčko ide scope, takže si zober. Nejde. Nejde? Nie, len na niektoré, na M14 ide a ja mám M60. A kúpil by si mi prosím snajperku, ja ti to vrátim. OK. A náboje do nej. A ja ti dám, neviem, 1K. Pohode. Čo ti dáva traja banditi vedľa seba? To sa nedá predať luk? Počkaj. Luk sa nedá predať. To je na nič. Bandita je zlý či dobrý, nechápem. Bandita je zlý, proste to je také NPCčko bandita, on je zlý. No, nikdy mi neoblížil. Ja mu oblížil. Nikdy mu nič nerobím. No poďme. No, ako na tom si? Predávam. Máš shotgunu? Mám 12 shotgun shellov som našiel. Dobre, ja si akurát idem kúpiť, takže mi môžeš dať. A koľko máš peňažkov? 3K. A ja mám 3,6. Kúpim ti snajperku teda, hej. A nejaké 4 nábojnice ja ti dám. Mám 4 keby si niečo, nábojnice. a keby si niečo chcel, tak toto. Tak ti kúpim. Strašne chcem zabíjať zombíkov. Teraz. Rýchlo poď. No. Akože je tu... A máš svetlicu? Máš svetlicu? By som ich chcel privolať. Nie, nemám, sorry. Je tu veľa snajperiek, ale sorry, ja ti kúpim asi tu najlacnejšiu, lebo všetky sú... No veď áno, ale sa nemá scope. Ja ti môžem dať Winchester a na ňo si vieš dať scope. Lebo mám na ňo aj scope, ok?
to je akože nejaká auto, pištol? Nie, to je ako hunting rifle, ale ešte si na ňu vieš dať scope. Takže ako nemá klasický scope k tomu. No daný. normálny už nemá, ale keď si na ňo dáš, tak má No sniper. čo je toto? Snajperka je lacnejšia alebo Winchester? O Winchester? polovicu. Hej, o polovicu Tak je lacnejšie. Tak kúp Winchester. Dobre, sniper. No to sa dobíja. Dobíja sa tá baterka. To je nekonečné. Čo nepoužívaš, tak sa ti všetko dobíja. Aha, ja si ju vypnem potom. Nie, ale ak ju máš, nabitú sa ti vybíja, ale pokiaľ si ju vypneš, tak sa ti nebije. A čo je flare? Flare? Gun? Nie, flare, normálne, flare. To vieš tiež hodiť na zem, aby si prilákal zombikov. Aha, tak ja som dostal toho 5, tak jedno tam chcem pozabíjať zombikov. A flare gun je len robí to, že to vieš vystreliť a môžeš tým dať aj damage, ale... To je taká debilinka. Aha, jeden zombík. No super. Dobre. Tak si dám TP za chvíľku. OK. Si tu trochu lútim a pritom zabíjam zombíkov. Mám ďalšiu flashlightu. No way. Nice. Čo ti dávam? Mám 10 sniper clipov. Som dostal. To ide do Winchestera? Hej. Nice. Dobre. Dám ti TP. Ok. A potom vylezieme na nejakú budovu a toto. A pôjdeme toto. A no, daj mi to. Mám, dobre. Máš shotgunu? Mám, dáš mi do nej No, náboje? Tu máš 33. Tuto. Šiel si toto. Tam som ti vyhodil Winchester. Kde? Tuto. Tuto. Aj so skopom už? Hej. A ešte tie 4 náboje. Dankeschön. Ejda. Nemíňaj si tu. Tuto. A čo to potom je, keď si to nemám míňať? Keď mi dojde... No veď áno, ale zbytočne si to míňaš. To sú dosť drahé náboje. Ja si míňam shotgun. Ejda. Duffelback som dostal. Ne. Prečo mi padajú samé granáty a molotovy? Ježiš, sorry. Čo má tank? Tak tank má v sebe tiež. Aha, do tanku sa dá ísť, oh my god. Však. Wow,
A tam, keď pôjdeš hore, tak sa dá ísť a tu je. Tak Privoláme zombikov? ako chceš. Aha. Level 3 boty boli v tejto military chestke. A do RPGčka náboj. A máš military? Tu bola tam A aké mal si boty doteraz? Mal som doteraz klasické level 1 a teraz som dostal level 3. Ale to Nice. bolo z military chestky. Doriti brúd. Ten brúd je strašne otravný, on je síce pomalý ako... Strašne ma sere tento brúd je na každom jednom mieste. Dostal som level 3. Som dostal level 3 tieto helmy. A podľa mňa level 3 je asi najväčší tento. Najväčší level, čo môže z česti dostať asi. No a z česti neviem, či môže dostať lepšie, ale vieš si kúpiť lepšie levely. Možno keď máš insane luck, tak si vieš aj lepšie. Môže ti padnúť aj lepšie, ale to je asi zácne. Strašne ma tu otravujú zombici. Ma tu otravujú zombici. Nemám nervy ich zabíjať. Zase brúd, zombie asi nie. Toilet paper mi padol. Policajnej čestky. Fúha, čo tá polícia furt nosí. Hej, oni úplne random veci tam pádajú. Mám pocit, že ja som viacej pultov zabil. Mne padlo auto! Tebe padlo auto? Áno. Akože normálne auto toto. Hej. Z policajnej čestky. Takže môžeš po ňom akože nohe jazdiť. No áno, že pôjdeme spolu. Koľko máš peniažkov? Chceš backpack? Haló. Chceš backpack? Môžem. Ok, ten backpack, normálne backpack. Áno, ja mám level 2 teda. Čiže som infekt. No tu trochu serú zombici. Aha, tu je tá vec, tá fest. Potom, keď budeme potrebovať sa presunúť, môžeme skúsiť. V akej zóne si? Neviem. Tamto napravo dole. Určite to není safe zóna, neboj. Ale location tam ako, ja som zóne F5. Toto není určite safe zóna. Toto je nesafe zóna. Toto je najväčšej nesafe zóna v mojom živote. Už nemôžem ani šprintovať a zombici ma prenasledujú. Počkaj, chcem si vylúčiť tank. To je riadne stack. Out. Prosím ťa, neber mi nič. Level 3 helm a ďalší backpack. Chceš druhý backpack? Level 3 boty pre teba. Super. Mne
Mne padlo level 4 shotguna, oh my god. Spás. Spás, oh my god, oh my god, oh my god. Let's go. Ja mám hrozne veľa vecí asi. Chceš level 3 boty? Môžem, počkej, ale ja potrebujem tento. Sa potrebujem napapať. Tuto som trochu včila. A ja budem... Mám V tu... tanku som včila, do tanku nemôžu ísť? Do tanku nejak si zavrieš dvere, myslím. Ja mám P90, to je tier 4 spamovacia SMGčko. Dobre, spás bude môj. Potom mám tu klasické SMGčko tier 1. Mám tu pre teba tie Riot boty. Super. Auto. Som tak hladný, že som všetko zjedol. Dáme, že trochu sa dohýbujem. Som pripravený tu pozabíjať zombikov. Do Riti, choďte do Riti, počkať. Poď za mnou, prosím. Prosím, fakt choď za mnou. Ja teraz si manažujem, hneď idem. Ja ťa vidím. Prosím ťa, toto je akože... Po mňa ide asi tak 600 zombikov. Not cool, toto nie je cool. Ty vole, to čo je za zombie? Poriadne veľa zombikov, čo? Ale kde si ty? Teraz niekto strelil. Strieľam. A tu som vedľa teba. Tam tá spás je dobrá. Ja ťa nevidím, aha, vidím, sorry. Tu hrozne dobrý ľud bola, ale nevidím. Som infekt. Máš bandáž, že? Mám. Ja potom asi pôjdem do save zóny nejako, lebo mám tak veľa vecí, že to... Ja si kúpim asi toto. Ja si kúpim asi shotgunu, lebo mám dojem strašne veľa nábojov. Za tebou. Ja ti dám moju starú, ak chceš. A ty si dostal inú shotgunu? Ja som dostal tier 4 shotgunu. Ale ja mám... Ja mám hrozne málo. Sorry.
Ja strieľam. Toto je hnusný zombie. Trošku ma tu otravujú zombíci. Musím hrozne rýchlo tie čestky ľudí. Mám už 3 backpacky, myslím. Lol. Ale budú potreba, akože. Lebo ja mám tak veľa vecí, ja sa asi vystaviam. Okay. Teraz dúfam, že som chránený. Niekto ma zabil. Človek? Človek. Ultra nejakou auto pištolkou. Ultra niečím. Proste strašne. Počkaj, ako sa ide preč? Ja som ísť Ja do... vidím. moment. Prosím, daj mi. Prosím, ja sa potrebujem na teba portnúť. No, Môžem ti dať TP? no. Prečo ten typek je dobrý? Koľko má? Čo? Mythic rank? Dávam ti TP. Ale- Ale nie som v safe zone. To je jedno. Ťa môžem aj teleportnúť aj do lobby? Nie. No, poď, kde si? Poslal som ti. Konečne. Tak dobre, tieto save zóny milujem. Chceš shotgunu? Haló? Máš Winchester? Nie, ale teraz som ti hodil level 3 topánky a ešte helmu ti dám level 3 za tebou. Bacha, zober si ju, dobrá? Zoberiem si. Idem predávať. Čo ti chýba? Aké časti armoru? Nohavice a chestplate. Dobre, takže tu máš za tebou a za tebou. Tuto. Za tebou. Dobre, máš. Ten hajzel ma dorazil. Strašne. Teraz si kúpim ešte scope. Není tu dá, kde ten kotlík konečne. Kotlík. Kámo, ja som si celých 5K som si vypotreboval. 2,4, ale teraz keď popredávam. Ja mám 1,1K. Koľko vecí tuto. Idem predávať. Ide sa predávať. Takže, chceš sniper klipy? Môžem, koľko? Mám 2. Prosím? Že mám 2 sniper klipy. Ok. Ti vyhadzujem. Dík. Mapu nepotrebujem. Dobre, mám. Poď. Ja predávam. Ak ma teraz niekto zabije, tak ja som fakt... Dobre, poďme do Atlanty.
Nie, ja tam nejdem, tam je ten typek. Neprosím. Ale chceš umrieť znovu? Nie. Ale kamoško si myslí, že ten typek tam zostaje navždy. Poďme do Atlanty. A možno aj zabijeme. Poď. Choď, ja sa na teba portnem, ok? Dobre, tak ako to predám? Čo? Tie veci? Vyhadzujem ti tu tier 4 zbraň. Ja to môžem kúpiť za... Nie, ja som... Čo? To strašne veľa stojí niektoré veci. Motocykl. Ja som ti dal tu... Hej, a ty máš to auto ešte? Hej? Ono sa dá predať? Áno, dá. Za koľko? A je tu tieto. Vajerka teraz nemusím ísť. Čakaj, ešte predám toto. Aha, to je to SNGčko, ktoré si mi dal? Som ti dal P90. Nice. A ten Zurio 10, aký má tento. On má machine gun na full level 5 armor. Dobre. Chceš ešte backpack asi, ne? Tuto. Za mnou, aby ti to nevyžral. Poď. No, poď. Ty máš duffel? Mám duffel a ešte jeden backpack. Nice. A nedá sa dať backpack do duffelbacku. Ja mám 61 do shotguny. Koľko máš bandáží? Lebo ja mám 40 tých vecí, z ktorých sa robí bandáže. To nemáš moc veľa. Ja mám 20 bandáží, 21. No poď. Poďme Ja do mám Atlanty. 28. Poďme do Atlanty. Plus. No poď za mnou, aby sme boli spolu. Auto, áno, použijeme auto, ne? Ok. No tak poď. Len ja si tu pohádžem veci. No poď. Som nič nezarobil. No poď. Kamo. Poď, poď. A typek je za nami, to je debil. Ne, je typek za nami. Nás čaká, pozeraj. On má tú katanu a nás zabije. Hej, počúvaj. Je tam? Vieš čo, poďme. Teraz hneď a choďme do auta. Teraz i hneď. Máš auto? No jasne. To je debil. Pozriem si. Už v minulom videu. To sme tiež blízko Atlanty. Hnusáci.
si tu môžem vyharvestovať veci. To sa nedá. No tu je dačo. Aha. Mám 5K, už nemám nič. Už mám 8 dolárov zatiaľ. Som všetko minul. A teraz ma niekto zabije, tak budem fakt smutný. Mali sme radšej počkať, alebo neviem. Mali sme sa teleportnúť do inej school zóny. Do inej safe zóny. No poďme, poď, tuto. Ideme? Nepočujem ťa. Áno. Kde si? No poď. Tuto. Spravo. Ja ťa nevidím. Skáčem. Som pri Ježiš, takých Ja schodoch. nejdem, ja idem preč. Prečo? Lebo tu znovu došiel ten typek, ktorý nás zabil. Ten Zurio? Ten DS Svatenbeaker, ten, ktorý tam bol aj minule. S tým Zurio? I give loot back. Ten nás zabil, či? Nie, Zurio nás zabil. Ale on bol s tým, že tu. Nie, mňa zabil. A mňa zabil ten druhý. A on sa teraz portol, super. Dobre, ja idem rýchlo prestať to. Ale neboj, veď máme loot za nič. Takže rýchlo poďme. Ja mám 3, kit. 2, 1, poď. Ja nemám kit, lebo som už nemohol. Ne? Nemám. Už nemôžeš si. Spamovacia mi padla. Tier 2 Aká? OSM. Môžem. Je tu nejaký čavo? Dobre. Pôjdeme do Atlanty. Atlanta je 813 blokov tým smerom, tak poďme. Poď. Za mnou. Haló, Hugo. Ja nevidím. Ja ťa nevidím. Ty išiel. Ježiš, máš bandáž? Hej, mám 3. Som tu pohádať. Môžem jednu? Som infektovaný a potrebujem ešte jednu bandáž. Len ja si harvestujem. Kde si? Tam, kde ja som späť pri tej safe zóne. Áno, vidím ťa. Ja mám motiku, ja som farmer, ja môžem harvestovať. Tu som. Bacha pri tebe. Tu. Koľko? 1? Jedna. Stačí snáď. Alebo na celé potrebuješ 4, aby sa Áno. Áno, a mal som 3. Som ako schválne dali ti 3 bandáže, aby Chceš ti jedna... 23 zemiakov alebo 25 karotiek? Lebo mám Môžem. zemiaky. Čiže mám. Dobre, tak poďme do Atlanty. Ok. Dobre, ty máš kompas, ty veď. Nemíňaj si tento, jen pomalej. Počkať, poviem ti, koľko blokov ešte. 636 blokov. Dobre, tak vieš čo, povieme rýchlejšie.
Oj. Tak to choďte pekne teda. Pekne choďte. Tak síce sú to free money, ale moc. Ktorý ti mám pol srdiečka. Som mŕtvý asi. No, mám 2,5 HP. Nemáš náboje do SMGčka alebo do shotgunu? Mám, ale mám 3. Dal by si mi jedno do SMGčka. Dobre, tu máš. Ja mám len do pištolu veľa. Môžeš si zobrať, bacha za tebou. A druhý. Je SMG náboj. Ja. Dobre, poďme. Som... Ja mám veľa do pištolky. Ja mám 2,5 HP. Aha. Nemám flashlighty, nemám nič, takže... Poď proste, bež, Igor, musíš bežať. Proste... Dobre, som mŕtvy. Ja idem späť do sejdu. Skôr si musím kúpiť kit. Kit, prosím, buď. Ne, nemôžem si zobrať kit už. Nikdy není kit. Daj mi to. Ja si môžem len raz zobrať kit. Hej, len raz. Hodiny. Raz za 4 hodiny, hej. Nerespawnulo sa to tu. Kde pôjdeme? Pôjdeme do school, safe zóny? Nie, veď sa portni na mňa. Ok, tak ja pôjdem do tej... No, pôjdem do school safe zóny. Musím kúpiť nejakú lacnú. Kúpim slabú zbraň, veľmi si musím zobrať tier 1 a šetrím. Koň, reálne to je jaké dobre mne padlo. Ja som potreboval do brokovnice a mne padli 2,11. Zoberiem ešte pár bandáží. Dobre, ja teraz idem instantne strieľať. Dobre, tak. Dobre. Auto! Červené autíčko. Ty vole, ty už máš druhé auto. Áno, ale tamto predtým bol nejakej policajnej a toto mi padlo z toho klasického vretuška. Daj to, pôjdeme autíčkom. Dal som. A pôjdeme do Atlanty? Chceš náboje do SMGčka? Môžem? To len to, čo mám, lebo tamto je. Lebo tam to, čo si mi dal, tak vlastne mám assault rifle, ktorá vyzerá ako SMGčko, neviem prečo. Dobre, dám auto. Poďme na auto. Počkaj, to musí byť asi na ceste, lebo tu to neviem dať. Prečo to tu nemôžem položiť? Kde mám položiť? Počkaj, daj mi to. Daj mi to. Nejde to, mne to ukazuje, že you can't place here. Vyhoď to, prosím. Nemôžem to ani vyhodiť. Ty to nemôžeš vyhodiť? Level 2 boty, let's go. Chceš level 1 boty? Vieš čo, budem rád aj za level 0 boty. Poď ku mne. Kde?
som sa snažil položiť to auto. No som na mieste tam, kde si sa snažil položiť to auto. Backpack a ťapka. Kde si? Tu. Tu sú boty. Hej, za tebou. Mám nič. Poďme. Nemám to auto položiť. Lebo to bude potom musieť byť na nejakej ceste asi. Aha, sme pri safe zone nejakej. Tu je táto. To je Berksley. Počkať. No to je school safe zone, či? Berksley Safe Haven. Aha, no tak... Dobre. Takže... Tak dáš ten kompas? A túto by to malo už ísť, tu je diaľnica. Ok. Čo to je? A kde to mám akože položiť, mi povedzte. Tu auto keď ich ani položiť sa nedá. A túto možno. Túto možno to Na pôjde tej položiť. diaľnici to išiel položiť, ale to nejde. Možno potrebuješ nejaké parkovisko. No. Dobre ľudia, tak snad sa vám toto video páčilo a dajte like a odber pre ďalšiu časť tejto tu zaujímavej série The Mining Dead. IP adresu, ako furt máte v popise a užívajte si ďalšie série z tejto tu časti a čaute.